Takže ahoj ľudia, ja vás vítam u ďalšieho dielu, u druhého dielu na hru Dead Space 2. A som tu ja, Psycho, a tu som Pain. Čaute. A dneska to bude špeciálny diel, pretože v tomto dieli myslím, že už dostaneme aj oblek. Čiže tak, no a YouTube mi dovolil natáčať viac než 15 minút, tak to môžem rozbehnúť. Takže, Koľko vlastne môžeme natáčať? 15 za 15 je koľko? 35. Ale normálne polhodinku asi na držina budeme. Takže... moc. Nie? No okej, tak budeme skôrať. Prečo? Tak už nemyslím to. Ja sa ja možno užujú. Čakaj, to som s tebou. Čo sa boli. Čo? Sú ľudí plný metal? Neviem, to čo pôjde. Koľko pekla zabila. Pekla počítala počít. Mám lak. Budeme náboje. No. Tak máme. Ja si tak máme náboje, nie? Ahoj. Počím stopy. Nie. Počkaj, že sa vidím. Ja. Au? Čo? Dobre, takže. Teraz si pojel. Poďme na to. Náboje, protože Super. Ok, už teď to je náboje tak hrozně vlastně, že to bude nejde náboje, super, ne? Co si píš? No, že si nepočuli to kašlanie dole. Všechno to. Dobre, takže idem sa ďalej. Press R. To je zloveč, ne? To je, ne? Teraz to nebude robiť. Čo je sa deje? Keďže? Náboje. To bude jak by to minulé Kaliba. Jedna se do toho už nenačal, tak on tam ostál a co... Teraz to bude celkom pekná bitka, je to tam ktoré. Ještě nevadí. Ďalej jak to, áno, spravíme to. Ja budeme, ja to Look, I don't need your help. Fine. Let's see how long you last. keď ti musíte, že Dobre, ticho. Váhni. Do prdele. Tak. vám na Facebooku, mení možnost na to, na vedro, červené, tak tam bude rozhod, tak tam budu chodit do Alhambiko a teď se mení na to na vedro, to vlastně tam bude že už nebudu
A pomôžu, ale už to nemám. So where the To hell neviem, to by si vytrávali. Ne, nebolo You're vytrávali. on Titan Station. No neviem, tak to máme tu, ako raz to mám bojku na ľudí. Tideman's jamming my signal. What the hell? Dance! Let's dance, bro. Tancuje. Mě to dobré, jsem nedožil zapůl. Tancujeme, pojď. Tak. Čo? Oh, what the hell? Teleportoval. Zase preč. To sme my, pozri. To sme my toto Isadlárska. Áno, Ani jeden. hej, sme to my. Vantit. Vantit sa hovorí, ale Vantit sa píše, Vantit sa hovorí. A ten druhý, ten neviem, ako to volá. Jo, Safe Station. Ide, my sa pôjdeme koľko natáčame? A čo? Začne asi nejak 5 minút, ne? 7? Menej. Ne. Musím to riešať také si ide. Čiže? A tu vám video, slyším, že zapět nebude. Čo jeden? Jeden, normálně. A jdeme hackovat! Tak takto se hackuje na Spacku. Tak, to bylo very nice. Chápatko, choď preč. Ne? Dáme mě na to. To, Aha, už já si jem. to to nás to hackuj. Oh, fuck. Ha, slow motion. Pojďme, dvere. Dobre, a dávam ešte jednu radu. Keď stlačíte kapslok, tak vám stále bude mieriť, čiže nedržím myšku vôbec. Oni sa... Áno, takže mám sa bude mieriť. Oh, ale čo? Tu je metla. Ani metla to je na umývanie. Čo? Kamo, nezvracaj to. To je bavný tento zombie. Ticho, teď začnem ešte povedať medzi. Do prdele, hej ľudia, tak toľko som sa zaklakol. Vole. Ty hajzo, veď nemáš hlavu, jak môžeš byť tak? Zasrám. Ešte niekde super bol, ty vole. Čo? Fakt, som si to zakolal. O, ten je mŕtvý určite. Tu, čo tu je? Je medpack. Cečko. Toto, vyšťavil. Ešte vyjde. Podľa sa. Dáme. Ježišmaria, som čo počul. Pobojte kravice. Ale je tu výťah. Ľudia, to len sa nezlapnite, mám taký že bude tam naša kráľovna naša. No ale nezlapnite sa, ja sa nepúkam, ľudia, nepúkam sa. What the fuck? Nebojte sa, to niečo iba je úplne. Nebojte, on na mňa neurobila, to bude neschopná. Dobre, konec, hotovo. Dobre, prípadne, Elvira. Pojďme, tak na budúce. O, tak to vyzerá nepríjemne. To bola party. O, to kuklo.
party! Опа, Gangnam Gangnam Style! Style, Opa Magogo Style. Super, teraz musíme dať video na autolopám, ako sme práva. Ale prosím ťa, nezobrali, to sme si vlastne neurobili piču. What the hell? Vzduchoprázdno! Kde dáme ešte to... Kde dáme ešte ten safe? Možno dva, no. Pekne. Keď sa na to... Máme, musíš už My to teraz počujeme a ja to teraz za chvíľku potom stopneme, tak za chvíľku sme naspäť. Sme späť, mohli sme sa aj nájsť a... A blablabla. Áno. A prepáčte mi tú scénku s mamou, proste to poznáte ženy, oxidujú. Môžeme pokračovať. Počkaj, teraz si nepovedať tam, kde sme skončili. Takto. Takže sme si to nesebovali. Máme ešte jeden save a... Všetko to je posledný, vedľa, že to dokončíme. To si povedal. Tu je, videl si to, čo je? Je to druhé. To druhé. Áno, náblečík. Welcome to Microstore. CEC Engineer Isaac Clark. Updating inventory to CEC Engineering Loadout. Nice. Takže, ideme pre oblek. Nice. Geometry helmu. Nice. Very nice. To myslím, že môžeme dať. Že náš oblek. Oj. Tak človek je trošku chudý. My som to už ukončil, asi ne? Máme ešte jeden. Dáme ešte. No, aby sme zakončili. Aby tam zase nebolo zase moc veľa toto, že to dlho nevieš, neuploadovalo. Regenerovať. No, ide. To je však čo už. No, takže ľudia. Dúfam, že to nebude nič ťažké, ale väčšinou keď takéto veľké miesta ste bývajú, tak to nebude moc pekné. Máme videa. Ja budem rád len keď to nebude neveľa píšiť, že by to bolo jedno veľké píšiť. Kde si to bolo? To je... Ten čo budem hovoriť. Živela. Jak... Kde napíše nám, jak sa to volá, dobre? To je úplne jedno. Wow, sprinting. Čekám. Co to neviem písať. Podľa. Rýchlo k tomu naspäť, Au, podľa. Zobral... Vlastne, ako to pomaluje, tak je to nejak takú čakru, alebo čo je? To je čakra. Áno. Také niečo, takú energiu mu to míňa a týmto vlastne... To si vlastne to mŕtvi, lebo... Okay, the tram station is just beyond the apartment block. Hang on. I have more answers. How long have I been here? 3 years. Tideman found you floating in space in Olympus 7. Je to je viacej ľudí dokopy, jak The marker you found imprinted your brain with a self-replicating signal. Oh. The longer you're awake, the more the signal travels. It's killing you, Isaac. Tideman tried to keep it in check with memory suppressants. You said you could fix it, right? Only through the sound. Tram station, get Máme si moving. čas? No poď. Dobre. Ja to nemám to. Budeme ísť takto. Asi ne. A nič. Metik asi ne. Dobre, už to je na obed, už to je maličko. Dokopy
To je áno, že ja som nechal bezlepne vyššie na tých vlastných svetiach. To vyzerá nepríjemné. To je ľudia, ale pozrieme si startovanie horšie ako Amnesia. Moment. Pardon, sme späť. No. Teraz som si našla táto. Ach, ľudia. Ideme hinkovať. Škoda. Všetky sú lepšie. Ľudia, potrebujú, to nebolo všaké nutné, napíšte do komentárov, či je lepšie, či hinkovanie, či vlastne, dobre? Neviem. Je tu potom... Videl si to? Videl si to, psycho? Chapter 2. Dokončíme to. Najprv musíme nájsť sejrovku potom. Store a čo vedľa bola tu sejrovka. Ja som si Ne, istý. to nebola sejrovka. Vegány. To máme, koľko máme? 9000. Ja som skoro kúpil to. A čo to je? Primary fire press, not launch a Yari Recharge Danger of Bomb. No, to je celkom v pohode. A secondary fire press space to electric range. No to bude šutiť také klinice, keby, no tuším, keď som to dobre preložil. Tak to bude strieľať klinice. A tým pádom môžete strieľať také klinice, ktoré sú nabité elektrinou. Niečo. Dobre, máme to. A Máme si asi náboje. No. Ok, takže už to vyskúšame. Alebo si trochu na to domov dielu, no nevieme. Tak vyskúšame. Tak to som to už mají páči, táto banka. Press Š. Vidíš to? to je... To je dobrá zbraň. Ale Ale skôr sa zobrať. škoda, že nedávno... Stlač práve tlačítko, ale choď opäť ďalej. Aha, vlastne keď tlačí práve tak. Opa! Tak toto je iná halus. Čo si spravil? Keď vystrelíš a stlačíš tlačku... Tak, to Mňa je to dosť nábojov. Míňa, Ako viac míňa. nábojov. Keď to teda budeme mať nábojov do všetko, no asi aj na nočnom Tak máme posledný náboj, no. uvidíme to. Uvidíme, vyskúšame to na príšerku a uvidíme. Také ľudia, my sme to nehrali, ale minulý, čo sme kúkali, tuším, že toto bolo ešte, tuším, že videli. A minulý, čo sme kúkali, si kúpil tú druhú zbraň a ono dostrieľa také... Ja už to nekúpil. Áno, nemala to Ne, ne. ne. Aha, nemal, sorry ľudia, takže ne, to som mám vypom. To ja každý deň ponám. Bum! Nemôžem, nekrič na mňa, prosím ťa, veď ja som potom nervózny kvôli tebe. To je teraz napuchne. Ne, lebo to s tým nemôžem chcieť nazad. Ja mám ako poslušné další boj. To sú také, To vypadalo ako na bode. to teda vypadalo. Vieš čo, lebo to neviem. Áno, áno. Sejrúka. No kamarádi, jo. No tak to ukončíme, tak povedali, že to je ešte sebúke. Už mám z toho úplne gate. Fakt sa priznávam, fakt je hodná. A predpokladám, že hodím to iba ak nejakých 10 lajkov, 10, 20, Ne, menej. 20 lajkov, dáme tomu, ne? A začneme ďalej. Ale fakt ako ľudia, tak to je fakt horor, sa mi to nedá. Tam teda nezdá, tak to fakt machli a... Takže, Takže, zdraví. čaute. Ja.